čo nová generácia, to extrém. Z pojaznej kuchynskej linky a škaredého detského autička s veľkými očami sa stal neskutočne našlapaný malý superšport, ktorý svoj športový charakter potvrdzuje aj vonkajšími proporciami. Vraj je to najširšie a najnižšie auto vo svojej triede. Na prvý pohľad, podľa rozmerov, mám pocit, ako by som sa pozeral na prekapotované Clio. Chlapci z Nissanu tvrdia, že podvozok si vraj vyvíjali a ladili sami, čiže nie je to ten istý podvozok, ktorý využíva Clio. S Clio má asi najviac spoločné motory, ktoré budú na úvod 3, preplňovaná 0,9, atmosférický liter a naftová 1,5. O to viac som zvedavý, ako nová Micra bude jazdiť, pretože z vonkajšieho dizajnu ide veľká šťava. Personalizovať si budete môcť nielen exteriér, ale aj interiér, hrať sa s farbičkami, s obkladmi. Celkovo je na výber vraj až 125 rôznych kombinácií. Kokpit je čisto orientovaný na vodiča, má to byť šoférske malé auto, šikovné, do mesta, hravé na okresky. Joj, už mi tečie slina. Novinka je vraj nabitá množstvom technológií z vyšších segmentov, ktoré sa v béčkovom segmente objavujú prvýkrát. Nissan vraj konečne prepracoval kamerový systém, ja som zvedavý hlavne na zobrazovanie obrazu z kamier, či bude väčšie, či bude rozlíšenie ostrejšie, lepšie, či sa to niekam posunulo, ale prvý dojem z auta je veľmi solidný. Keďže doposiaľ sa z Micry celosvetovo predalo až 7 miliónov kusov, z toho 3,5 v Európe, piata generácia bola vyvíjaná hlavne pre európsky trh. Hoci na dĺžku Micra ostáva pod 4 metrami, teda neradí sa do kategórie ako Kia Rio, vzadu sa dá celkom existovať. Nie je to tu až natoľko luxusné, ale v meste prežijete na zadných sedadlách. V čom je nová Micra výnimočná? Keby som chcel tromi slovami vystihnúť novú Micru, bola by to agilita, štýl a technológia. Agilita, pretože novinka je konštrukčne od A po Z úplne nová. Inžinieri urobili všetko preto, aby Micra bola po stránke jazdnej dynamiky číslom 1 vo svojom segmente. Druhým bude pravdepodobne dizajn, ale to nechám radšej posúdiť vás a našich zákazníkov. Myslím si však, že máme dizajnovo silný produkt, ktorý nepripomína žiadne iné auto na trhu. A do tretice je to technológia. Micra je naplnená technológiami, ktoré sú jedinečné v segmente B a nenájdete ich u žiadneho z konkurentov. Spomenúť môžem kamerový systém s 360-stupňovým pohľadom okolo auta a detekciou pohyblivých objektov. Systém strážiaci auto v jazdnom pruhu, ktorý, keď zachytí, že opúšťate jazdný pruh, začne triasť volantom a pomocou brzdového systému vás vráti späť. To sú všetko prvky, ktoré sú jedinečné na tomto aute aj v danom segmente. Kedy môžeme novú Micru očakávať na Slovensku? Nová Micra sa predstavuje dnes, koncom septembra, tu v Paríži a na slovenský trh príde na jar budúceho roka. Môžete prezradiť niečo aj o cenách? Zatiaľ je pri veľmi skoro. Chcem si nechať niečo aj na ďalší rozhovor s vami počas najbližších mesiacov. Momentálne je pri veľmi zavčasu hovoriť o konkrétnych cenách. Jednou z vychytáviek novej Micry audiosystém Bose s reproduktormi vstávanými do opierky hlavy, ktoré robia kvalitnejšiu reprodukciu priestorového zvuku. Budete si môcť navoliť, či chcete efekt sedenia viac vpredu v koncertnej sále alebo vychutnávať si zvuk zo zadných radov sály a užívať si naozaj kvalitnú hudbu.